A prechádzame teda v mládežníckej kategórii junior, najlepší na zdravotnú zvánskej výstupy Obergeri z Boris, 31-17-3. Na druhom mieste Havial Jakub s časom 32-29. Na prvom mieste Jan Sobkov, 30-08-9. Takže krásne časy. Takže ceny odovzdávajú pán Miroslav Leitner a pán Krznár za mesto Zvolen. Takže mladí chlapí, ktorí sa rozbehávajú na pustom hrade, ja verím, že budú mať ešte úspešné ďalšie tréningy pred sebou, držíme im palce. Takže kategória muži B na treťom mieste Michalka Ľubomír s časom 44-11. Na druhom mieste pán Volár Julius s časom 36-48-5. A na prvom mieste Kiska Peter s časom 34-43. Takže aj chlapovci odfotíme, dúfajú sa podržiaci tej krásnej výkony, ktoré budeme na ceny. Aby mali tam nejaké, ďalší pohľad, ďakujem. A v tej rodiny chlapov sú úspešný aj ocino, takže chlapov, ktoré ja môžu C, 33-00. Chlapovci to tu majú na behanie, v tom zvolenie, takže... Ďakujem. Na druhom mieste Vieca Pavel, 31-29-0. Na prvom mieste Ivan Milan, šatom 29-15-5. Muži B, plná konkurencia, dostávame pred časom po 30 minút. Na treťom mieste HLP 31-34,5. Ďakujem.
Na druhom mieste môžeš ja s časom 31.024. Na prvom mieste Kostian ja s časom 26.58.1. Takže krásny čas, ďakujem. Nie do tety. Takže vynikajúce výkony, ďakujeme celkom za účasť, ktoré sa tu volili. Zdvihli látku, ďakujeme pekne. Prichádzame k najsilnejšej kategórii, čo sa týka účasti. Ale aj v kategórii, ktorá spravila vlastne aj najlepší čas na tati. Takže Krajčov Dušan, 28.062 na 3. mieste. Na druhom mieste Pavlík Jan, časom 27.28.3. A na prvom mieste máme maďarského pretekára, ktorý si zvolen našiel na internete a prišiel z Miškolka. It's my great pleasure to welcome Mr. Sel Tamáš with his time 26.31.1. Takže Sel Tamáš, časom 26.37.1. Našiel si zvolen na internete a prišiel, aby to si vyhral. Takže gratulujeme a ďakujeme za pracovný rekord. Čo stačí? Ja som mohol si smiať, tiež to bolo vlastne. Bolo to krúte. Takže vynikajúci čas, 26 minút na tejto práci, myslím si, že bude sa zaopakovanie. Congratulations again. Thank you for your time, which you achieved here in Poland, and hope you will come next time and it will be 24. Do you think that it's possible to go in 24 minutes? Takže hovorím sa, že za 24 minút je to budúci rok možné. 24 minút.